Dobrý deň, volám sa Dodo Pis, som kazateľ v zboroch pod Tatrami. Mojou úlohou na týždni duchovnej obnovy je vás prevádzať pri voľnočasových aktivitách. V tomto krátkom videu vám chcem ponúknuť niekoľko atrakcií, ktoré môžete využiť na rodinné výlety. Prvá možnosť je, nedaleko mesta Šarošpatak sa nachádza krásna lokalita s názvom Morské oko. Je to nenáročná prechádzka, ktorá kopíruje Tokajské Vinice a samotné Morské oko vás očarí svojou krásou. Tento výlet je vhodný pre rodiny, s deťmi je to veľmi nenáročná túra. Ďalšou možnosťou pre využitie času na aktívny pohyb je požičať si bicykel a využívať množstvo cyklotrás, ktoré sa v tomto okolí nachádzajú. Opäť sú to nenáročné cyklotrasy, je to viac menej rovinatý terén. Bicykle si môžete zapožičať v samotnom Šatorajúheli, ale aj v meste Šarošpatak. Pre tých, ktorí majú radšej vodnú turistiku, je možnosť si zapožičať kánoe nedaleko mesta Šarošpatak, alebo potom zájsť do mestečka Tokaj, ktoré je vzdialené zhruba 30 km, kde si opäť môžete požičať kánoe, alebo pre tých menej odvážnych je tam v ponuke plavba loďou. Verím, že okrem možnosti športovania v areáli vám aj tieto informácie pomôžu aktívne stráviť čas na tomto týždni duchovnej obnovy. Ďakujem.